Čaute ľudia, dneska ideme natočiť Fonko. Takže vidíte, už sme dali ready. A ideme hrať sa Kabyho Lamea. Ak vidíte, v pohode. 800 V-bucksikov, nezobratá vec v Battle Passe. 4 až, dobre. To môžeme zobrať, dačo. A tak sme už nestihli. Výborne, to sa väčšinou nestáva, ale OK. A hokej, baský futbal je lepší. Takže naspawnovali sme sa za Kabyho Lamea a ideme tanečkovať. Nie na začiatku, lebo prečo nie? Takže už sme tu, trošku sme to strihli, no trošku, minútu. Takže nevieme, kde pristávame. Kde ideme? Teda. Takže ideme na korytnačku, ktorá sa volá Henry. A Henry je neposlušný, lebo je z Francúzska. A z Francúzska je ten hriešný hráč. Ktorého nebudeme riešiť, že má 8 offsideov. Takže, no. Ideme na teda Henryho. No neviem, či sú zrovna korytnačky nabustované jak ten hráč, ale dobre. To ideme spamovať teraz Ačko. Dobre. Spamujeme stále Ačko. RIP Kaby Lamea, čo to musí teraz robiť. Absolutný RIP pre Kabyho. No, už ideme. Už to dáme. Neviem, či ste to videli, asi nie. Ale napísalo, že niektorí hráči nepristali pád 756 metrov. To nie je ten kopec taký tam vysoký, či? Tak môžete napísať do komentárov, či je taký vysoký, ale ja si myslím, že ne. Tam je rare čestka. 2 rovno. Prečo nie? Preme si. Ten inventár nevyzerá moc poho, ale... Vyspamuj ho. Tak. Nejaký potato kúpit. Môj obľúbený emote. Jeden z nich aspoň. Cerararararan. Dobre. Takže. Sme späť. Však. Žiadny youtuber nenazvača celý Fortnite, iba keď live streamujú. Ten inventár by sme si trošku akože mohli upraviť, ale dobre no. Zober si ten bun. Aha, už máš. Ťuťu ňuňu tam je. A to je shooter. Tam je Hopeful Heights. Dobre, neviem prečo, ale ja si strašne chcem dať 1v1 s známou youtuberkou Loserfruit. Takže teraz ideme trošku poprebelať po anglicky, aby tomu chápala. Loserfruit, I hope I want to 1v1 you. Plus. Thanks. Dobre, sme späť v slovenčine, základný jazyk. Tak dúfam, že to teda príde, Loserfruit. Musíme ju vyznačiť, zavínať Loserfruit, asi sa tak volá, ja neviem. Díval som sa na jej klipy, jak hrá proti Sewa, aj slaba. Presne tak ako ja. A tam je to autíčko. Aha, tak my začíname nejaký alfa samec. Máš Broxnu. Hej, daj si dole. Toto auto. Aha, ale ty nemáš... Nemáme granáty. Tak, vidíme. Aimik. Pekný. Sú tu granáty? Nie. Áno, sú. Cerererereren. Týchto si to zoberieme a dáme sem. Bum. Už sa spánujú, typci. Lomené z dochliny. Bum. Poj. Vypráž ich s tým SMGčkom. Vyzerá to tak, že my prážime celkom. OK. Už je to skoro tam. Strieľa. Pekne. Už to bude o chvíľku open.
Trošku hapka dole, ale to nevadí. Stojí na hapo je mid. Mid as hell, ale dobre. Takže ja sa strašne teším na toho Midasa. Kto sa teší tiež, tak nech to napíše do komentov. Nech napíše do komentov, že 1. Lebo ja sa akože na Midasa celkom teším. Neviem ako vy, ale Midas. Ja sa na ňo strašne teším proste. Z mojich 89 skinov nemám ani jednoho Midasa. Miaukača mám, aj Piliho mám, ale nemám Midasa, ktorého stem strašne. Ja som ako General Grievous z Star Warsu na skiny. Pridám si ťa do mojej kolekcie. Takže no, máme tu celkom dosť sus hru. A neviem, možno si dáme aj v budúcnosti aj challenge z Fortniteu. Neviem. Na odberiky treba veľa vecí. Čo? Čo znamená aua? Ja neviem, čo znamená aua. Chihuahua nejaká? Ničo. Alphagar. Daj si ten čak. No jo, daj si ten čak. Go. Dobre, nemím si ho celý, ale máš ešte 80 hapu na čak. A ide k tebe medailonek. Asi všetci poznáme, akí sú medailóny otravní. Proste, keď nemáte vy medailón, tak ste v riti. A nechcem nadávať. Bolo by to ešte horšie. Sus. Keď nepoznáte pán Krabicov kanál, tak choďte na neho, pretože on hrá tiež Fortnite, ale ja som ho porazil v 1v1. A je katastrofálny vo fonku. A dajte mu preč odbery, ako poznáte. Lebo škrabe jak mačka. Aha. Takže, kde sú tie korytnačky? Aj tu sú. Takže hneď vyskakujeme, ideme na... Neviem na kom, možno na Henryho, ja neviem. Aj keď Henry je dosť zlý. Lebo je, viete, odkiaľ. No. A tam je rovno red Česka. Jejo. A tam je druhá red Česka. Cerererereren. Takže toto vyčordujeme ako prvé. Tu máme Jarko. Ja som že strašne dobrý s Jarkami niekedy. A tuto je jedna dobrá čista. Čak. Dáme to ako druhý heal. Tak, a toto si dáme... Počkajte, potrebujeme Broxu. Aha. Takže Fortnite mi dáva dneska dobré šťastie. Aha. Ideme na druhú kopu, počkať. To si musíme dať. Kde je? Čau. Ideme si dať shieldiky. Prečo nie? Kto nemiluje shieldy? Prečo nie to zobrať? Ľudia, vidíte to? No tak nič, dobre, tak shieldiky si nejdeme zobrať. Tu si môžeme zobrať toto na goldiky. Zoberieme. Dobre, super. Počujete to aj vy? A to počujem niekde RR česky.
pozadí. To? A tak nič. Dobre. Tieto šole sa... Dobre, tieto sa dajú. Nepadni tam medkit, či čak. Ťa varujem, nekydni. Dobre, nekydom. Dobre. Tak ideme odtiaľto teraz head. Uííí. O sa tu strela. Hneď ako som proste išiel dole z Henryho vlastne druhej. Teraz ideme vyspemovať typka z SMG. Tu bude asi ešte jeden. Aha. Ty kokos, Vision 99. Ak toto video bude populárne a dostanem 1 000 000 friend inviteov, tak ja neviem, čo urobím s tým. Dobre, no, ak vidíte, mám 3 kg. To málo na mňa, môj max bol, že 36 kg. OP, že to nemala ani Ali jej. A tu sa strela. A ak chcete byť OG, ak budete OG na tomto kanále, tak vám poviem, že milujem miesta, kde sa strieľa. Proste je to zábava, keď sa tam niekde strieľa. Je to, že je nice. Kde sa strieľalo? Aha, čiže tu sa strieľa. A pozrite, čo mám. A takže aj tam sa strieľa. Aha. A takže ja som krivý. Idem na ňo naskočiť, pozrite ľudia. Toto bude mať aspoň jedno zliadnutie. Ty čo sa tu hiluješ? Dobre, mne to že buglo ľudia. No nie že buglo, ale tak videli ste. Takže musím použiť môj čak a zobrať si jeho čak. Go. Tak ľudia, pozrite sa. Aha, takže jeho je len o trošku lepší. Chápem. Ale stále je lepší. Aha, takže typek na mňa ide spamovať. Aj je. Prečo musíme takých šleťakov? Bober, stavaj. Aha, takže mám dobrých sveťakov. Takže ľudia, to bolo moc smutné, že sme tu mali sveťaka. No. Tak zatiaľ čaute.